Tak toto som ja, Ema. Úplne obyčajná žena. Plná nervového vypätia, lásky, hnevu, zlosti, prekypujúca láskavosťou, úžasnosťou, vtipom, šarmom, ako si môžete všimnúť. No a toto je môj muž Juraj s mojím synom Jakubom. Lásky môjho života, chlapi môjho života, ktorí mi pekne žerú nervy z času na čas, aby som vedela, že ich mám. A tvoríme krásnu rodinu. Tento denník obyčajnej ženy bude presne o nás. O mne, o mojej rodine, o tom, ako zvládam materstvo, ako zvládam byť ženou svojmu mužovi, ako veľmi ma hnevajú a zároveň aká úžasná rodina sme.